V dňoch 6. až 7. mája sa v Trenčíne uskutočnila medzinárodná konferencia a workshop pod názvom Líder 2007 až 2013 a úloha miestnych akčných skupín v novom programovom období. V Trenčianskom samosprávnom kraji máme doposiaľ 4 miestne akčné skupiny, ktoré sú veľmi úspešné. Konštatovali sme, že ukázali v plnom rozsahu svoju opodstatnenosť. Trenčiansky samosprávny kraj chce v budúcom období podporovať naďalej tento prístup k miestnemu rozvoju. Pripravujeme strategický dokument, ktorý je jeden z 13 strategických dokumentov, ktoré chceme pripraviť do budúceho obdobia, pretože existencia dobre vypracovaného strategického dokumentu býva alebo bude podmienkou čerpania, podávania žiadostí v mnohých ďalších odvetviach zamerania. To znamená, že tento strategický dokument bude určitou bázou aj pre miestne akčné skupiny, ktoré už teraz existujú, respektíve tie, ktoré v budúcom období majú vzniknúť. Čo sa týka miestnych akčných skupín, tie vznikli na základe nariadenia Európskej komisie. To znamená, že vzniknúť museli. V Trenčianskom kraji sú teda 4, je to Mas Vršatec, Mas Teplička, Mas Kopaničiarsky región a Mas Považie. Tieto 4 miestne akčné skupiny vznikli v roku 2009 a 2010 a ich primárnym cieľom bolo na základe dotácie z európskych fondov cez program rozvoja vidieka implementovať integrovanú stratégiu do svojho územia. Integrovaná stratégia je, že niekoľkoročným procesom sa detailne skúmalo to konkrétne územie, kde sa spojili obce, podnikatelia, občianske združenia a fyzické osoby. To územie si detailným spôsobom skúmali a potom ho vyhodnocovali, čo v tom konkrétnom území chýba a kde tie peňažné prostriedky z tých fondov, ktoré by išli, je vhodné použiť. Každá z miestnych akčných skupín má vyhodnotenia stratégie iné. V súčasnej dobe išli všetky finančné zdroje primárne do obnovy a rozvoja obcí. To je napríklad na rekonštrukciu ciest, chodníkov, rekonštrukciu obecných budov, rekonštrukciu detských ihrísk, vytváranie cyklotrás, záujem na turizmus a čo sa týka toho súkromného sektora, bolo to prevažne podpora podnikateľov v oblasti cestovného ruchu na nízkokapacitné ubytovania. Tu sú teda možnosti, ktoré MASky môžu tým svojim konkrétnym aktérom na území nejakým spôsobom vyfinancovať. V regiónoch sa robia príslušné prípravné kroky. Akým spôsobom sa v budúcnosti budeme vedieť postaviť k problematike rozvoja jednotlivých regiónov, jednotlivých relatívne malých lokalít, kde sa dokážu spojiť aktívni ľudia, aktívne skupiny, ktoré najlepšie poznajú miestnu problematiku, vedia spojiť súkromné zdroje, vedia spojiť verejné zdroje, vedia sa pripojiť k aktuálnym výzvam a takýmto spôsobom optimalizovať využitie finančných prostriedkov pre rozvoj daného regiónu. Účelom konferencie bolo teda hlavne kreovanie a organizovanie budúceho programového obdobia. Z nariadenia Európskej komisie vyplýva, že na miestne akčné skupiny musí ísť minimálne 5% finančných zdrojov z poľnohospodárskeho fondu. Na podporu MASIK by sa mali využívať 2 nástroje. Jeden je integrované nástroje IT a CLLD, ktorým sa tu vlastne dnes celý čas venujeme, pretože našim cieľom je, aby mohli MASky čerpať multifondovo, to znamená cez viacerých fondov, nielen cez poľnohospodársky fond, ale aj cez regionálny fond, aj cez sociálny fond a tak zamedzovať nezamestnanosti a ešte viac podporovať to územie. A samozrejme ďalšia vec, aby nejakým spôsobom sme nezostali na tom statuse, ktorý máme teraz, že najnižší počet alebo respektíve najnižšie pokrytie územia miestnymi akčnými skupinami v rámci celej Európskej únie. To znamená, že ako je ono sa to volá program Líder, ako ten je rozšírený v rámci Európskej únie na úplne maximum, kde proste prídete do Fínska, do Rakúska a každý vám hneď povie, čo sú to masky, tak na Slovensku je taká situácia, že niektorí o tom počujú len prvýkrát. Podporou miestnych akčných skupín sa vytvoria aj nové pracovné miesta, nakoľko jeden z ich primárnych cieľov je práve znižovanie nezamestnanosti. Jediná krajina, ktorá okrem manažmentu masiek nevytvorila takmer žiadne pracovné miesto
takmer žiadne, nehovorím, že ich je 0, ale ich možno do 10, bola Slovenská republika a úplne sme sa v hodnotení prepadli a bolo nám to Európskou komisiou dosť výrazne vyčítané, ale bohužiaľ takto to bolo nastavené na úrovni štátu. To znamená, že nech by sme akokoľvek chceli, Európska komisia pripúšťala tieto možnosti, dokonca by som povedala, že ich očakávala, ale bohužiaľ našim nastavením k takémuto výsledku nedošlo. Medzi vízie, ktoré miestne akčné skupiny do budúcnosti majú, sú okrem zníženia nezamestnanosti aj podpora malých a stredných podnikateľov a neustály rozvoj infraštruktúry.